Vieš, ja sa pýtam takto debilne, lebo ja som vždycky nikdy žiadnu takúto bitku nezažil. Však budeš mať, keď dovysielame. Však dobre, tak všetko je raz po prvýkrát. Všetko je raz po prvýkrát. Priatelia, pred dnešným rozhovorom si s Vlastom Čepom dáme takú uletenú výzvu o túto krabicu ovocia z Afriky, pretože Vlasto sa balí so mnou do sparingu, tak to vyjde, hádam, na budúce, keď sa nebude vyhovárať. Ale neviem, čo je horšie teraz, keď ja porazím o vedomostnom kvíze, alebo... Neviem, čo bude väčšia hanba. Či ťa zbijem potom po relácii. Keď ja budem mať vedomosti také alebo také. Akú bilanciu má peňaz v MMA? V MMA má 4-0, všetky zápasy vyhral v oktagóne a všetky v prvom kole. Tu máš ešte viac informácií, než my sme od teba potrebovali. No tak ja trošku, vieš. Vymenuj alespoň 5 organizácií MMA, no, tak to sú dosť ľahké otázky, poď. Bellator, KSV, Ryzen, UFC, Octagon. Chceš ešte navyše nejakú? Ešte jednu daj. FNC, RFA. Dobre, a teraz poď vymenovať váhové kategórie, vymenuj aspoň 6. Mušia, perová, bantamová... Počkaj, ale ja to tu mám po anglicky. No ale tak povedz, že aj koľko je tam, aká je tam... Tam to nie je napísané otázky. To tam je napísané. Tak mušia, tuším 58, bantam 63, perová, ľahká je 70, veltrová 77, middleweight, to je stredná 84, poloťažka 93 a ťažka 93+. A som ti povedal aj navyše dve, takže už si prehral pomaličky. No, tak daj mi teraz tým neotázky. Ak budú také ľahké, tak si, no. si to rozhodneme ručne stručne. Dobre. Akú mám bilanciu v MMA? 6 výhier, 1 prehra. Zle. Ideme ďalej. 7 výhier, 1 prehra. Už si prehral, ale ešte po mne bude sranda. Koľko si mal MMA hosti? Ty, kebyže to tu budem rátať, no tak to musíš... Hovoril, že máš 10 sekúnd. 3, 2, 15. 1. Dobre, to je správne. A ešte vymenovať, ale nie, to už by sme boli tu dlho. Ktorý zápas som vyhral najrýchlejšie? Neviem. Tento posledný na oktagóne, na oktagón 27 v Bratislave za 50 sekúnd. Takže kto vyhral? Vlasto. Takže tvoja rodina si môže ochutnať toto ovoci z Afriky a ja ho ešte zase druhýkrát už ho som prehral. No však ja ti niečo z toho potom odložím, dobre? Koľko máš kameramanka? 61. Kámo, ty si... To takto na ženy ty reaguješ? Ja, čo to je? Ja počkaj, som si nevšimal, prepáč. To už to nie, nie no, to... 49. Fakt? 49? Tak dobre, Vlasto, môžeme to brať tak, že ty máš väčšie vedomosti o MMA a ja zase o ženách. To ja sa nehádam. Dobre. Vlasto, ako sa cítiš zdravotne? A tak už je, akože sa cítim, chvála Bohu, trochu lepšie. Mal som vlastne to nešťastie. Sa mi stalo pár dní dozadu, týždeň niečo, že sme spárovali, akorát sme mali zápasenie a bol som odvojitý s pirátom a spravil mi záber na nohu, kde mi zatlačil do kolena a prasklo. Akorát z okolností vtedy sa natáčala cesta na oktagón, na môj zápas. Natáčalo sa to celý tréning, hodinu a pol. Tak... akože na svoju obranu sme mali aj ten záznam, že to nie je žiadny výmysel. A dali sme to ako dôkaz, akože dôkaz máme aj magnetickú rezonanciu v športovej klinike, ale ani to nebol ten dôvod, že sa ten zápas rušil. Lebo čiže ty by si išiel do zápasu aj s potrhanými meniskami a potrhaným postranným väzom, ale to asi nie je úplne jednoduché s takýmto niečím zápasiť vôbec. No nie, nie, len u nás je to bežné, že proste ten športovec, akože ja to tak rozdielujem, že sú fajteri a fajteri, hej. Možno niekomu to vyznie hlúpo, ale proste to patrí k tomu, tie zranenia a tak. A kým je to ešte také, že sa dá s tým nastúpiť, že stalo sa mi to ešte, dajme tomu, 3-4 týždne pred zápasom, doktor povedal, že operovať to netreba, že treba dať na to oddych, rehabilitácia a tak. My sme s tým začali a cítil som to zlepšenie. Ja som povedal, že to ma proste neodradí, na ten zápas pôjdem. Keby mi to nevyšlo a prehrám, tak poviem, že bol lepší, vôbec by som nespomínal to zranenie, lebo keď si v príprave ťažké a diety a tréningy dvojfázové, tak málo kedy človek nastúpi do zápasu 100%. Hej. Sú fajteri, ktorí zrušia zápas, pretože prechladne alebo zakašľa, alebo ho bolí prst, alebo neviem, ale ja taký nie som. No a s týmto sme chceli pokračovať, aj keď sa to oznámilo, že je takýto problém, ak náhodou, že môžu mať nejakú tú B variantu, alebo ako by som to nazval. A trénovalo sa ďalej a prišlo potom, bol som vo Švajčiarsku na kempe a vlastne prišiel taký úhyb na sparingu do strany, vyhodil som dynamický ľavý zvedák
a potrhalo mi rebra. Presne tak. Úhyb na úder na kontragard, ako je Matej. Vyhodil som ľavý zvedák a potrhalo mi akože zadok. Toto ti dám, keď budeme spolu spávať. To mi môže potom vyskúšať, že či to prejde. A potrhalo mi medzirebrové svaly. Tak si hovorím, že ty koľko zase niečo. Prišiel som na Slovensko, zase sono ukázalo zle, že 6 týždňov až 3 mesiace kľud. A išiel som vlastne na rehabky zase a povedal som si, že dobre, ešte stále môžem zapasiť, že ešte viem chodiť. A prišiel zase prvý tréning po tej rehabke. Zase ten istý pohyb som spravil, lebo išiel na mňa zase opačný gard, lebo sme už drillovali veci na zápas. Spravil som úhyb, vyhodil som úder a už mi to pretiahlo do brucha, do bočného brušného svalu a už tam som dal... Si si natiahol ešte sval k tomu. Áno, to ešte k tomu mi sa iba predložilo do brucha a už tam bol taká bolesť, že hneď rukavice dole a nevedel som sa ani nadýchnuť, ani sadnúť si, ani stávať, lebo každý jeden pohyb je proste cez stred tela, cez brucho. Čiže keď zakašleš bolesť, keď zakýchaš, zasmieš sa, proste každý jeden pohyb ma bolo, lebo je všetko cez to brucho a už nebolo iná možnosť iba zrušiť ten zápas. Takže bohužiaľ to všetko padlo. Trojmesačná príprava, čas, peniaze, kempy v zahraničí, všetko odišlo. A potom ti niekto povie, že ste si to vymysleli, aby si nemohol nastúpiť s peniazom, ale o tomto sa nechcem baviť, to si riešil veľakrát. Každopádne narážaš trochu aj na to, že peniaz, vlastne ten váš zápas, ktorý ste mali mať už pred rokom, zrušil deň alebo dva predtým, s tým, že ho bolí ruka, že ty by si napríklad s takýmto niečím išiel do toho zápasu? Nemyslel som to tak, že teraz, že on by sa zlákol náhodou alebo niečo. Zrušil to áno deň pred zápasom, lebo mne volali piatok, že sobotu alebo štvrtok, že sobotu nebude zápas. Tak ja si myslím, že sa mu to nestalo tie dva dni pred zápasom, ale že to už mal možnosť predošlého zápasu, keďže to bola pyramída. Takže už niečím takým mohol rátať, že niečo bude, tak mohol možno dať vedieť. Ale akože nehneval som sa na to ani nič, lebo proste stať sa tomu, že on s tým nenastúpil. Ja som nastúpil so zlomenou rukou, vieš, ale ja za to nemôžem odsúdať, lebo každý sme proste iný. Mne sa stalo, že týždeň pred zápasom mi utrhlo kosť záprstnú na tejto ruke, mal som sádru a to sú také veci, že so mnou boli ľudia, to nie sú, že výmysly, ale reálne tí ľudia boli konkrétne vtedy so mnou. Stalo sa mi to v robote, na brane, keď som robil, išiel som do nemocnice, zdali mi sádru, prasknutá kosť. V piatok som si dával dole v Kežmarku alebo v Poprade, neviem teraz presne, som si odstrihol sádru, išiel som na váženie, aby to organizátor nevidel. V sobotu som odzápasil zápas s Jožkom Kušmirekom, 3x3 minúty, bolelo ma to, ale som odzápasil proste. Ale hovorím, že není to najmudrejšie ísť do zápasu s takýmito zraneniami, ale to bolo ešte začiatok amatérov a teraz už je dôležitejšia kariéra a trošku aj rozmýšľať pri tom. Hej. Berme to tak, ako keby ten zápas bol. Alebo zrejme bude odložený. A ty si veríš na peniaze? On hovorí, že ty máš taký štýl, taký dosť, povedzme, bitkársky. Videli sme to hlavne s Jevickým, že ako to tam vieš posielať a tak, a že to nie je úplne dobrá taktika. Akože taktika je každým zápas iná. Ten zápas s Jevickým vyšiel tak, ako vyšiel. Zápas s Lkancom bol iný, tretí zápas s Pirátom bol iný. Čiže taktika... V každom zápase, ako som hovoril, že je úplne iná. Na zápas peniazom si verím viac ako na zápas Jevickým. Fakt? Áno, úplne. Lebo to je, napríklad Patrik je taký typ bojovníka, že nevieš niekedy, že čo od neho môžeš čakať. No to sme videli. Áno, hej, že proste nikdy som nevidel kopať high kick a zrazu začal zápas a zabil high kick, vieš. A teraz mohol som mať dole ruku, mohol ma trafiť a hotovo. Ale peniaz už je iná kvalita. Ale nechcem tým akože dehonestovať Paťa, lebo peniaz je aj kvalitnejšie odo mňa, čo sa týka stand-upu a techniky. Ale pointa je v tom, že všetky 4 zápasy, ktoré on mal, on išiel stále priamo čiaro dopredu a každý jeden super jeho cúval. Čiže tým pádom si on robil svoju robotu a nehával im priestor robiť v tom, čo je dobrý. Ale ešte nikto nezatlačil. A môj štýl boja nikdy není cúvať zase, lebo zo 40 zápasov som ani raz nešiel do cúvania v zápase, ale budem ho tlačiť. To jemu nevyhovuje. Zase mne nevyhovuje tie jeho dlhé ruky a bude to o tom, kto si svoje presadí, vieš. Čiže ja si myslím, že môj štýl mu nebude sedieť a určite by som ho tlačil a robil by som na neho strašný tlak. A keby som tam niečo trafil dobre, tak by mal s ním problémy. Keď už sa bavíme o týchto zápasoch v undergrounde, veľa fanúšikov zaujal najmä ten zápas s Jevickým. Strihnete si nejaký rematch? Akože v MMA asi nie. V MMA asi nie a
boli nejaké návrhy a tak, že možno... boxe? Možno niečo také, alebo vieš, ale... A? Moja priorita mi je teraz zápas MMA, dať si teraz telo dokopy a idem od zápasu k zápasu. Čo najskôr sa dá dokopy a vybaviť si ten zápas peňazom a potom môžeme... Rozmieniť ho na drobné. Rozmieniať a potom môžeme ísť ďalej. Dobre, ale keďže máš teraz pauzu rehabilitačnú, tak poďme sa trošku venovať tomu, čo o tebe možno veľa ľudí nevie. Ty si vlastne zo slovensko-srbskej rodiny. Áno. Kde si sa narodil? Ja som sa narodil vlastne pri takej dedinke, pri Novom Sade, to je vo Vojvodine. To je teda oblasť, kde žijú Slováci, áno, v Srbsku. Áno, oblasť, kde žijú Slováci v Srbsku a volá, tá dedinka sa volá Selenča a stadiaľ pochádzam vlastne a tam som sa narodil. Dobre, tvoj otec je Srb, no. Čistokrvný a tvoja mama je Slovenka, ale ktorá sa narodila tiež. Mamina je Slovenka, oblasti. Narodila sa v tej Vojvodine, kde žijú Slováci a otcino sa narodil v Srbsku. On sa narodil v inom meste, ale áno, je Srb, mama je Slovenka a takto sa to pomiešalo. Ty všade hovoríš, že sa biješ už od decka vlastne. Bolo to tam také tvrdé prostredie? Akože ja som vyrastal v normálnom prostredí, čak bývali sme na dedine a bolo, akože to bolo super prostredie, na to rád spomínam. Na tie detské časy, ale bolo to úplne iné ako tu samozrejme. Bolo to tam čerstvé také povojnové obdobie, tak, ale nám to vždycky sa snažili rodičia tak prispôsobiť, aby sme my to tak nevnímali. A mal som pekné detstvo, akože samozrejme sem tam nejaké šarvátky boli, ale to boli také detské blbostičky, takže nič také hrozné. Ja už keď som sa presiel na Slovensko, tak vtedy ma to tak ako prehodilo, že tu som mal väčšie konflikty ako tam, lebo posledne tam som bol dieťa, hrali sme od rána do večera futbal. Stávali sme si bunkre a so zbraňami sme sa obhadzovali, naháňali, vieš. No ale ty si tú vojnu neznášal úplne dobre, máš to aj vytetované vlastne. Mám, no. Tunak ten dátum vlastne bombardovania spojencov Srbska. Ako to hodnotíš, aký je ten pohľad z tej srbskej strany? A tak akože žiadna vojna není na prínosom k ničomu, čiže to... Ak si niekto myslí, že... Tam bola tá vojna ohľadom rozdelenia, nie? Tej Juhoslávie, no, že sa otrávali sa postupne. Juhoslávia sa rozdelila dávno, potom bolo, že Srbsko a Čierna hora. A vtedy sa rozdeľovala, ale vojna bola hlavne v 99. kvôli tomu, že Kosovo sa chcelo osamostatniť, Srbsko nechcelo. A Američanom to vpadlo v hod, tak začali bombardovať na Srbov. A tým pádom akože chceli zacielenie získať to, aby sa Kosovo osamostatnilo od Srbska, aby si tam Američania spravili základňu, čo už teraz majú, hej, na to. Takže to bola pointa, to nebolo spojené s Jugosláviou. A to si pamätám, akože ako dieťa, 5 rokov som mal a boli také scény, že u nás to fungovalo tak, že zapli sa sirény a už sa vedelo, že pôjdu útoky, že pôjdu prelety nad krajinou a hádzali sa bomby a tak. Akože boli dedinky aj vedľa nás, ktoré porúcali domy normálnych ľudí a jedno s druhým. Takže ja som zase v tej vojne nebol ani nič, boli moja rodiny, známi, predkovia jedno s druhým, ale ide o to, že ako sa to vlastne všetko pomenilo, že ako nás rozobrali, že preto mám taký citový vzťah k tomu, že proste všetko sa odvíjalo potom od toho, čo bolo ďalej v živote. Jasné. Kedy si ty prvýkrát išiel na nejaký taký reálny bojový tréning v koľkých rokoch? No vlastne keď som už mal 12, medzi 12 a 13, som začal prvýkrát som išiel na tréning už na Slovensku. Na box. Ono to bolo iné. Bolo to, že MMA, ale vtedy ešte MMA nefungovalo tak ako teraz. Takže bol to MMA klub, ale robili sme viac menej také, že stand-up iba. OK. Tam si potom v tom boxe si mal celkom slušnú kariéru. Pred 3 rokmi si bol profesionálny majster Slovenska. Čo ťa prijímalo k tomu prejsť priamo do MMA, lebo veľa takýchto bojovníkov skúsených v stand-upe, práve napríklad Fabšo hovorí, že on nechce robiť úplne MMA, že by mu to z toho stand-upu ubralo a vnímam to aj tak, že skôr zápasníci, skôr tí, ktorí robili zápasenie, jiu-jitsu a tak ďalej, sa lepšie chytia v tom MMA, lebo ten box sa dá predsa len a ten stand-up ľahšie naučiť ako tá zem. No ja som to mal skôr také, to bolo, že z donútenia, alebo že nevedel som, že nemal som iné východisko, lebo ja som vlastne začal som samozrejme zápasiť ako amatér, mal som zápasy amatérske do nejakých 12-13 a potom som prešiel do profi, lebo v tom amatérskom už to bolo tak, že môj klub alebo môj tréner mal thai boxerský klub, Martin Belak, vlastne Fire Gym Banská Bystrica, ja som tam bol jediný boxer, takže on moc tú ligu amatérskeho boxu neriešil, čiže so mnou nechodieval, skôr boli prednejšie tie thajské, čo je samozrejmosť,
a neoplatilo by sa, že kvôli mne ísť niekde 200-300 km každý týždeň na zápasy, čiže ja som tú ligu nemohol boxovať, ale snažil sa mi to kompenzovať a dával mi zápasy na gala večeroch amatérske. A veľakrát sa stávalo, už po 7-8 zápasov videli, že celkom sa mi to ide, strieľa, tak ľudia začali brať zápasy a týždeň, pár dní do zápasu to odvolávali a už mňa to aj nahnevalo veľakrát, lebo za celý rok prebehol čas a nemal som ani jeden zápas, lebo 5-krát mi odvolali zápas. Tak som si povedal, že sa ťa ako báli, hej, tí súperi. Neviem, že či sa báli alebo niečo, lebo už je doba internetu, oni si pozrú nejaké dynamické lapy v rece a už si povedia, že ježiš, to je brutál a to nemôže mi s ním a tak. Takže môže byť, neviem, čo bolo v ich hlavách, nemôžem hovoriť za nich, ale rušili tie zápasy a potom som sa tak nahneval trošku a hovorím si, že ja chcem mať isté zápasy. Stále som samozrejme trénoval pod ním. To pôsobenie u neho mi dalo strašne veľa a prešiel som do profi a to bolo také, že tiež brutál začiatok, začalo sa mi dariť a tam vlastne som mal nezhodiť s manažérom, keď som sa s ním už upísal a preto som musel skončiť s boxom, lebo by som musel boxovať ako keby 5 rokov pod tým vedením a ja som to nechcel a ináč sa nedalo, iba prejsť na iný šport. Čiže si podpísal nejakú nevýhodnú zmluvu. Áno, ešte som bol taký, že jasne idem do toho, že však chcem zápasy, mne iba o zápasy šlo, mne nešlo nikdy o peniaze, ani všetko, čo som potreboval, som si vždycky zarobil, som robil normálne. A uráne si, bolo to už také nevýhodné trošku a nechcem akože rozoberať detailne, že čo tam bolo, ale proste to bolo veľmi zle, tak som nemohol boxovať proste pod nikým iným ako pod ním. Čiže mňa, keby volali na zápasy, mne by to neprešlo a ešte by som možno platil za to pokutu, že som dal zápas bez toho, aby som dostal povolenie. Takže bolo východisko, že iný šport a iný šport, ktorý ma tak bavil vždycky, že sa mi páčil, bol to MMA. No a je teraz šanca, lebo v tom boxe sa dá aj medzinárodne, stále sa dá tam boxovať, dá sa slušne zarobiť, že keď ti skončí táto doba, že začneš opäť boxovať? Akože to je také, že zase, aby som sa spoliehal, že bude aj nejaká B variant, alebo ako by som to povedal, nechcem tak rozmýšľať, lebo potom už som pripravený pomaličky na to, že čo ak mi to neuspieje v MMA. Čiže ja sa sústredím na to MMA, neplánujem sa tam vracať, priorita iba MMA a dosiahnuť čo najlepšie výsledky. Ja to skôr beriem tak, že keby som mal obidve nohy otrhnuté, že nemôžem zápasiť, tak vtedy by som mohol boxovať, lebo proste to je, tam tie nohy tak nepotrebujem na tej zemi a na zápasenie. Čiže to by bolo jediné, že keby som fakt nemohol robiť zápasenie MMA, jiu-jitsu, tak by som mohol boxovať ďalej. A nevnímaš to ako takú krivdu, že si mohol proste určite ako celú tú dobu, keď si vlastne vyrastal s tým športom, určite si predstavoval nejaké úspechy, nejaké tituly, nejaké opasky v tom boxe. A zrazu to ako keby všetko tak to dať bokom? Tak akože mrzí ma to, lebo pre mňa je ešte akože box najkrajší šport, ale ja som veriaci a verím tomu, že všetko sa deje pre niečo, že tak to malo byť. A vrajím, už som sa dostal k titulu, že tie zápasy boli atraktívne, ľudia to sledovali. Ako jeden z mála boxerov som už mal dosť dobré sledovanie, lebo ten box na Slovensku nie je tak rozvinutý ako to MMA. Ale vrajím, stalo sa to, prišiel som zrazu do MMA a zrazu za také krátke obdobie zápasím v oktagóne a proste ešte viac to vystrelilo. Hej. Mňa zaujíma dôvod vlastne, prečo súvisí to vlastne s tými zraneniami. Vnímaš MMA šport, ktorý je oveľa náročnejší na tie zranenia? Alebo predpokladám, že s kolenom si nič nemal počas celej boxerskej kariéry a teraz si v odzovkách pár rokov v MMA a už sa to, ako je to? Tak určite, že na MMA je najnáchylnejšie na zranenia, hej, lebo všetky bojové športy sú tvrdé, ale MMA používa akurát všetky tie aspekty boja. Čiže na boxe si môže zraniť, hej, že rameno, alebo natiahnuť si niečo, alebo tú ruku, ale to je všetko. A v MMA môžeš každú jednu časť tela, hej, od prstov na nohách dolámať po krk. Že furt sú tam nejaké zdravotné problémy, u každého seknutý si minimálne stále nejaké problémy a tak ďalej, čiže MMA, čo sa týka zrania, je najhoršie asi. No keď si len zoberiem, koľko tých top ľudí z MMA je momentálne vyradených a koľko sa len tak drží, hej, že má tiež nejaké, zoberme si Vemola, Monster, aj Kozma, hej, má problém s tým nosom, ja nehovorím, že to je nejaké fatálne, Ivan Buchinger, hej. Tiež koleno. Koľko šampiónov. Pirát hovorí, že už to nie je ako za mladá, že už je opotrebený. Takže to je všetko z toho, v podstate z toho MMA.
A mňa zaujalo, že tebe hovorili, že máš teda slabú zem, aj si to nejakým spôsobom uznal. A že si vlastne išiel do Záhrebu, do pobočky American Top Teamu. Pritom, keď Attila, Iván a tí chlapci, ktorí sú proste Spartakuse, sú poviem celkom dobrí aj na zem. Prečo si musel ísť práve tam? Potreboval si sa nejakým spôsobom vyventilovať, aby si sa mohol iba na to sústrediť? Alebo... A ešte ono to bolo tak, že ja som dostal takú možnosť, že samému mi to z hlavy, samému ma to tak len tak nenapadlo. A dostal som takú možnosť, že poď ku nám trénovať jedno s druhým a hovorím, že trošku aj zmena, že budem trošku aj akože v tom Chorvátsku. Si sa tam niekomu zapáčil, hej? A mal som, ja už som tam bol dvakrát na kempe. Čiže tí chalani boli super, s nimi som si hneď sadol, tak to je ako keby moja krvná skupina, tam je taký trošku iný život. A... No povedz. Tak akože oni sú takí, že ináč vnímajú ten život ako na Slovensku, že oni sú takí živší, viac to tam žije jedno s druhým. A aj ten život je taký úplne iný, no to je akože na dlhé vysvetľovanie. Ale je to proste... tam také bujarejšie, že áno, viac oslavujú a áno, viac si užívajú života? Viac si užívajú, neriešia každú jednu onu tak oné, že sa opúšťať budú a neviem čo. A v tom boji sú takí, máš pocit, že takí húževnatejší, tvrdší alebo rovnakí, ako sme tu my? Ale... Akože mal, ťažko povedať, no. Záleží od osoby. No v Chorvátsku, keď prídeš ty ako Srb, tak si tam môžu niečiť. To nemal som s tým problémy, akože samozrejme sem tam podpichovačky boli, hej, ale to iba zo srandy, ale prijali ma, ako keby som tam bol od začiatku úplného s nimi. Dodnes s nimi komunikujem, bol som tam na kempe pred mesiacom, ale bolo tam super a preto som tam išiel, že som dostal tú ponuku, možnosť, tak som to zobral a vedel som, že tam budem napredovať, že nebudem mať nič iné hlave, len ráno, večer tréning, na obed tréning, čiže preto som to tak bral a takže preto som tam išiel. Ty si hovoril, že tam trénujú borci z UFC a tak ďalej. Môžeš nám prezradiť nejaké také zaujímavé známe mená, čo by tu moji miestni fanúšikovia mohli vedieť? Tak veľakrát spomínaný a nenávidený podľa mňa na českej a slovenskej scéne ten Alexander Rakič. On je vlastne teraz napadá na 93. ten titul. 93. Tam, kde aj Jirka Prochádzka. Akurát útočí na ten titul. Teraz bude mať zápas s Blachovičom a ak vyhrá, pôjde podľa mňa s víťazom Teixeira Prochádzka. S ním som trénoval a kvôli nemu tam chodili všetci zápasníci akože z celej Európy, čo sú zápasníci v podstate tých najvyšších organizácií, že bol tam aj ten Uroš Jurišič, on bol v UFC jeden zápas mal, bol tam Filipejč, tiež mal jeden zápas. To sú akože pre nás neznáme mená, ale na Balkáne sú známe. Darko Stošič, s ním som sparoval, on v UFC mal 5 zápasov, teraz je v KSV, pôjde o titul. V ťažkej váhe dokonca s ním som mal posledný sparing pred jeho zápasom na KSV. 5 kôl po 5 minút sme sa bili. Potom bol tam Antedelia, ktorý je v PFL, bol o 1 000 000 eur v pyramíde vo finále. Trénoval som s Mirkom Filipovičom, s Krokápom, to je legenda v podstate a bolo tam veľa takých brutálnych mien. Ako to vychádza finančne? Tak... Či máš zľavu? Vieš čo, zobral som si hypotéku 120 000 eur a teraz... Ide to do top týmu, hej? To miniem a potom ujdem zo Slovenska. Ale nie, tak finančne to bolo také, že musel som si platiť ubytovanie, a teda byt a všetko okolo toho, ale čo sa týka tréningov a veci som nemusel nič. A to isté musím platiť na Slovensku, čiže klasicky normálne. Nebolo to teraz niečo extra, ale mám to šťastie aj, že mám okolo seba dobrých ľudí, a manažéra, je mi to vlastne viac menej tak ako rodina, viac taký rodinný vzťah, on mi najviac pomáha. Takže a ešte som so spoločníkom a ešte zo pár sponzorov, čiže kvôli takým ľuďom môžem robiť na tom vlastne, na tom svojom svete. Otázka je, že z čoho ten tým, ten American Top Team žije, hej, keď hovoríš, že za tréningy tam neplatíš. No, lebo... Keď tam príde takých 40, vieš, niečo musia kúriť, svietiť. Áno, len záleží od toho, že kto je aký zápasník a... Napríklad je tam 15 fighterov, čo sú profi, ktorí neplatia, ale berú províziu zo zápasu, vieš. Takže sa to keby funguje, jasne, tak vynuluje, ale je tam... Že gym má tiež aj u vás vlastne nejakú... Áno, a zase je tam 120 členov amatérskych, ktorí neplatia províziu, lebo nemajú zápasy, ale si platia permanentky, takže žijú z toho viac. Čiže držíte tam ako keby úroveň toho. No a to by ma zaujímalo. Držali sme, lebo už som akože v Spartakuse nastalo. Jasné. Takže už nepôjdeš do... Pôjdem iba na kempy. Okay. Tak som s nimi dohodnutý, že spolupracujem a som v Spartakuse, tak... Si tam bol koľko dokopy? Skoro rok? Skoro rok, tak no. OK.
To by ma ešte zaujímalo, lebo ty si to tak častokrát hovoril, že si robil rôzne tie joby, tak či by sme aj túto stránku tej histórie mohli, aká bola taká tvoja prvá brigádka súvisiaca ako s bojovými športami. Tak mal som veľa príhod a tak strašne veľa príhod bolo. Samozrejme, ako väčšina bojovníkov, tak väčšina robievala tak, že na bráne a jedno s druhým. Na diskotékach. Na diskotékach. V Bratislave alebo kde? Ja som robil v regióne, teda v meste Banská Bystrica Zvolen, to bol taký môj kraj. Tam som aj žil a sám, tak potom som sa dostal do výjazdovky vlastne a pracoval som vo výjazde akože SBS-ka. Bezpečnostná služba, hej, že keď sa niečo stalo, tak nás volali na výjazd a išli sme to riešiť. A nebolo to skôr také, že koľkokrát, že to bolo aj len že nejako zle zapnutý alarm alebo ako čo? Akože mali sme viac druhov roboty, hej, že boli že firmy, ktoré boli na PCO akože na tieto alarmy, že keď niekto náhodou, alebo že prišiel nejaký skrát v elektrike alebo čo, tak sme išli na kontrolu iba, ale mali sme všetky podniky, herne, nočné kluby, diskotéky, všetko sme strážili, čiže keď bol hociaký problém a je 30 diskoték v kraji, tak každý piatok, sobotu večer boli konflikty samozrejme. A mal som takú dobrú príhodu, to bola taká skupinka, to ešte keď som nerobil vo výjazdovke, moja prvá diskotéka. A nebude menovať, to bola taká akože jedna... Niekde na Slovensku. Niekde na Slovensku, ale to není, že by som niečo spravil, ale mal som také viac menej šťastie, lebo to bola akože... Taká skupina, známa z podsvetia, hej, a dostal som sa, ešte mi hovoril kolega, že bude, chodia takí starší páni do klubu, že oni viac tak si môžu trošku dovoliť jedno s druhým a že tých potom nechaj, hej, a my sme boli iba dvaja vtedy v tom podniku, on robil dole na parkete, ja som bol na bráne hore a už oni išli a už sa zastavili pri mňa, že už budú robiť toto, nebudem konkrétne hovoriť čo, ale vravím, že tak keď chcete, tak musíte prejsť cez mňa najprv, vieš, a blbosti, vieš, 19-ročný sopliak, ešte som vyzeral ako vtáčik. A on no, si bol nabušený? Nebol som, akože cítil som sa, ale nebol som, akože ani teraz nie som a hovorili mi, že akože taký ako ja v kufri a neviem čo, aj že tak poďte a začali sme sa tam one, vieš, a potom... Byť? Nedošlo to do bitky, lebo ten akože najhlavnejší, čo bol aj najviac rozumal, tak hovoril, že akože má odvahu, že robí si svoju robotu, mohol byť i byť, že necháme to tak, že ideme my normálne, vieš. Takže diskotéky vlastne ušetrili na tom, že nemali ľudí na dverách, normálne tam robili len barmani a vy ste tam vlastne vždycky prišli. Vieš, lebo každá diskotéka, podľa mňa dobrá, by mala mať vyhadzovačov aj niekoľko, to áno, mi príde áno. Zvláštne. Ale boli také podniky, ja neviem, také, že krčmy alebo podniky menšie a tam bol napríklad iba jeden človek alebo dvaja, vieš. A prišla skupina, neviem, 15 ľudí a začali tam robiť bordel, alebo náhodou začali... Vieš čo, ja poznám takých vyhadzovačov, čo aj do 15 by sa pustili. No veď áno, akože sú len, vieš, nevyriešiš to moc. Ja tiež som sa s viacerými vždy pobil a vieš, keby 15, tak zase není som oné. Vieš, Superman, jasné. Že veril by som, že vyhrám aj tak, ale reálne asi by som nevyhral, vieš, keď sú to chlapi, keď sú to nejaký... Dobre, čiže si sa s nimi... Koľkokrát si sa tak akože reálne pobil, lebo otázka je, že čo berieme ako pobiť, hej? Keď je niekto namol opitý a ide ti tam dať takto facku, hej, no, že ktorá je... trvá 3 minúty, než ti doletí. No taký sme ani väčšinou, to sme iba vyhodili, vieš, to môže sa za nás zoberieš iba za tričko a vyniesieš ho von, vieš. A boli aj takí akože zdatní, boli aj takí, čo zápasili, boli aj takí, že aj z tých takých kaďakých skupín z celého Slovenska, čo boli také silnejšie a boli veľakrát zaujímavé veci. Poliaci boli, Rusi a tak, no, boli zaujímavé konflikty veľakrát. Dobre, a k tým bitkám? No. Že to ste sa čo, dali si normálne peste, také, jak vidíme vo filmoch, Bud ako, Spencer, Terence Hill, ako, že si ho dal na stôl a takto si s ním prešiel po tých oných. To je taká situácia, že vieš, teraz napríklad sa rozprávame a niekto do teba vyletí z ničo, alebo proste na drogách, alebo niečo a už reflexne, vieš. Už čo prišlo, prišlo, vieš, nejaký úder, niečo na zem. Si to musel vyhodiť, hej? Vyhodil som rýchlo. Jedna, dve. Väčšinou také, že s otvorenými dlaňami a tak, vieš. Čiže nesnažil si sa im primárne ublížiť. Nie je to sranda, že keď človek trénuje celý život a bije každý deň do toho vreca 100 kg, alebo bije sa na sparingoch, a ja keby som použil nejak silu 40% bez rukavice a hodíš to, vieš, tak môže ťažko ublížiť človeku, vieš, a to nikdy sme ani nemali v úmysli.
a vždycky sme chceli, aby bolo bezkonfliktné a išli sme domov v kľude spať, neotáčať sa, či niekto ťa nečaká alebo niečo, vieš. A to sa ti podarilo, alebo boli tam nejaké také veci, čo by si mal vedieť, že niekto ti kričal, že zabijem ťa a možno myslel to vážne? Akože boli také výkriky, samozrejme, že to zabijem ťa, alebo no, že... Som a myslel to vážne, hej, že hej, nejakí takí chlapci, že čo nehovoria boli, do vetra? Boli takí, čo hovorí, že ty nevieš, s kým máš oné dočinenia, to bolo bežné, a boli takí, čo nepovedali nič a bolo dočinenie, vieš. Takí, čo boli ticho a potom bolo, že ešte to malo dohru, vieš. To akú? Tak kadejakú, vieš. Išiel som domov a čakali ma na dodávky. Fakt? A tak, hej. A čo ti, ťa zobrali, hodili akože ti nezobrali, vyšli na mňa a išli na mňa, boli až 5 plus šofér. To zase kolegovia, ktorí tam boli vtedy, tak oni to vedia, lebo potom tam bežali, ale to bolo také, že zhodo náhod som mal dobrý deň a vybavil som ich všetkých. Koľko tých 6 si vybavil? No 5 a šofér už bol ako gratis, už som išiel aj po ňom, lebo som nevedel, vieš. To bolo, videl si ten film Never Back Down? No videl som, no. Pamätáš sa, ako tam zastavili na tom Hummeri? Áno, vyskočila. A potom ja som to skoro tak, vyhodili z gymu. Ja som to mal tak, že vychytali si mňa, ale ja som nemohol za to, čo sa stalo predtým. Ale ja som tam bol jediný akorát vhodný adept a oni povyskakovali a ja som potom už vedel, že nejdu sa so mnou rozprávať a tak začala bitka. A potom šofér vlastne tam si pamätám, ako teraz fajčil cigaretu opretý o dodávku a ja už keď som nemal čo, tak som bežal ešte za ním a jeho som, a on mi kričí, ja som šofér a už to letelo všetko, vieš. A v tom adrenaline ty nevieš ovplyvniť, že môže ti povedať každý, že je šofér a zozadu ťa udre, vieš. Ja sa pýtam takto debilne, lebo ja som vždycky nikdy žiadnu takúto bitku nezažil. Však budeš mať, keď dovysielam. Však dobre, tak všetko je raz po prvýkrát. Všetko je raz po prvýkrát. Tak potom sa ešte rozlúž divákmi, lebo už naposledy budeš uvádať. Priatelia, ale vidíte, Vlasťo takto rozpráva, ale keď sme mali ísť do ringu, tak vidíte. Tak sa pokakal. Ušiel som, no. Za tými fanúšikmi, keď chodíš, pre tie bitovky to si vlastne koľkokrát spravil? Ale vieš, to je viac menej také. To je taký marketingový prvok, že... Nie, si... marketingový, lebo sú dvaja, traja, ktorí by vedeli povedať, vieš, ak by to pozerali, tak môžu sa prihlásiť na komentár. Ale vieš, to sú také veci, že to bolo na začiatku, ešte som... Ja tiež robím chyby a tiež som iba, neviem, na všetko reagovať správne, lebo podľa mňa nikto v živote nereaguje na všetko tak, ako má správne. A keď som vlastne vletel do toho undergroundu a do oktagonu, tak zrazu taký hype, akože okolo mňa. Ja som to tak nebral, necítil, ale mňa brali tie veci, čo ľudia píšu, že ja som prišiel, vystrieľal som tam 2-3 zápasy a zrazu už ľudia všetci ma poznajú, všetci o mne všetko vedia a zrazu začali písať komentáre a hate komentáre a nikto ma nepozná, vieš, to trvalo mesiac ten oktagon. Tak ma to hnevalo, že ty čo ideš na mňa vyprávať, keď doteraz si nevidel, kto som predvčerom a ja som normálny človek, ktorý zarába, pracuje a boxoval som doteraz, vieš. A začali tam písať vymysly a sem tam sa mi to dostalo tak, že som napísal, že na čo také veci píšeš, ty ma nepoznáš a on začal do mňa ešte rýpať viac. Tak som povedal, že keď mi to môžeš povedať osobne, keď chcem vedieť, že či budeš taký frajer, nie? A to nie je, že ja som teraz vyhľadával ľudia, keď mi typek povedal, že jasné, že môžem ti povedať, že prídi tam a tam, tak som prišiel a trošku oné, za uško prešlo, vieš. Vieš čo, ale sú to moji fanúšikovia, vieš. Tak, za uško, počkaj, takže ty si mu dal za ucho tomu hejterovi? Tak on akože bol pripravený. Či sa o teba reálne pustil nejako pripravený fyzicky? Na to, že on akože som mnou to chcel riešiť a povedal mi, že zase tam boli vyhrážky, že ja neviem, kto je on a že jeden z nás odíde odtiaľ živý a takéto veci. Ja som nehovoril absolútne nič, iba som hovoril, že ja ti teraz hovorím ako to, že keď príjem, že za ucho dostaneš, vieš. A on že, no to uvidíme a neviem čo a tak a pravím, že dobre, okej. Okay. Tak som prišiel, on vybehol na ozbrojený, pekne vyobliekaný ako mareňák, vieš, vybehol proti mne, tak som si myslel, že akože teraz ma ide napadnúť, tak taký reflex napadla, vieš, a už potom som musel čakať, kým sa to prebere, vieš. A iba že také, dostal KO jedným úderom? Za uško iba. KO jedným úderom? Za uško iba dostal. Dobre, to bol jeden, ale bolo ich aj viac takýchto? Vieš, už ti neviem takto zle povedať, možno, ale myslím si, že hej. Ale potom som si povedal, že už to nemá význam, vieš, lebo už som zistil, že tí ľudia budú písať, čo chcú, ako chcú, vieš, tí, čo ma poznajú ozaj a dlho tak vedia, aký som a ja som v živote nikomu neublížil, alebo že niečo, samozrejme, že len tak, bez dôvodu. Zase to, že som bojovník alebo fighter, neznamená, že niekto mi môže srať na hlavu alebo oštievať ma a tak ďalej,
a takisto som človek a takisto si nenechám, vieš, na seba, na rodinu a môže to byť hocikto. A ja na nikoho nepíšem, ja si neviem predstaviť, že ja teraz idem písať tomu, čo vyhral formulu, že ty si retardovaný, že ty si to nezaslúžil a jedno s druhým, lebo vôbec ma do toho nič není, vieš, každý nech si robí svoje a žije, ale o tom je ten internet, že tí hejteri a tí ľudia sú nešťastní a musia takéto veci robiť, vieš. Ale hovorím, každý, čo ma pozná, tak ja som každému živote len pomohol a ešte veľakrát zachránil. No, na druhú stranu, ale ty si hovoril, že keď si robil toho vyhadzovača, že tam ako väčšinou ručne si riešil tie konflikty, že príliš nemalo význam sa s tými ľuďmi nejako im dohovárať a tak ďalej, že to je, že z praxe proste spozná, že taký opitý, možno nafetovaný a človek, tak, že si príliš povedať nedá. Ale to zase nie je, že ručne, vieš, vždycky tam bolo... To takto vyznelo, takto vyznelo. Práve, že vždycky to bolo, že dohováranie, hej. A keď už niekto bol agresívny, že napadal, alebo vystatoval, alebo nejaký pohyb taký, že čo napodobňuje tomu útoku, tak vtedy sa to riešilo, ale bolo také, že bolo, ja neviem, príklad, toto si pamätám, to ešte ten chala mi stále doteraz na Instagrame píše, že no, že ja som to. 4:40 bolo, o 5:00 sme končili a chalám prišiel, že všetky by som vás tu rozobral, vy ste sráči, vieš. A ja hovorím, že to bolo, teraz ako mám sa zareagovať, vieš. Neudrel som na nič, ja sedím ďalej a vravím, že kamo je, za 20 minút končíme, ja chcem ísť domov, lahnúť si a ráno idem trénovať, keď sa trošku vyspím. On že, no a čo, že ja by som vás aj tak rozobral, vy ste všetci sráči tu, čo robíte. Tak povedz mi, že ako máš na to reagovať. Otázka je, čo asi on spraví. No, či dobre, keď tam bude len tak stáť? Zase som sedel a hovorím, že OK, že dobre, sme sráči. Už to bolo veľa, že som mu takto povolil, hej. Uh-huh. A už mi hovorí, že poď jeden na jedného. A ja už ma začalo chlepať a hovorím, že to či myslíš vážne teraz. Že hej, poď jeden na jedného a postavil sa takto nado mňa. A hovorí, že poď jeden na jedného a uvidíme, že kto je lepší. Že ja som trénovaný, v K1 robím a takéto. Ja hovorím, že OK, že dobre, že to je už akože normálne, že výzva, že ideme na to, že ty to chceš. Hovorím si, že nebolo ti to potrebné, ale OK. A hovorím, že kto, keď sa niečo stane, nebude mi nikto volať. Boli tam svedkovia, kamerom, že jasné. Postavili sme sa. A on že, aha, dobre, že tak vyhral si lepšie, vieš. A ja si hovorím, že dobre, že kašli na to, vieš. A ešte taký naivný, on mi išiel podať ruku. On mi išiel podať ruku, ja mu idem na ruku a on vtedy zautočil mne po pase, hej. Čiže zautočil na mňa, už bolo, to je všetko na kamerách, ja mám záznam ešte na telefóne, už iba to, ako ho bijem. Ako ma chytil, ja som ho hneď odstočil, chytil som za to a rotlačil som ho, ja som ho zhodil dole a začal som také akože jemné, hej. Ground and pound, nie? Ground and pound, alebo taký ľahký a potom už ma kolegovia zobrali a chalám prišiel dobre, že zaslúženie si vyhral a doniesol nám 15 Red Bullov, vieš. A takto skončila táto, vieš. Takže on si chcel vlastne zašportovať. Takže to nebolo také, že my by sme vyslovene, vieš, koľkokrát nás dourážali, napadli a tak, až iba sme ich spacifikovali, vyhodili von, vieš. Takže to nebolo, že ja idem, každý deň sa bijem, bojujem a ešte idem na diskotéku za tie smiešné peniaze. Smiešné, akože mňa to živilo, keď, blbo som to povedal, že smiešné, ale že neadekvátne k tomu, akému riziku podstupuješ, vieš. Jasné. Ja, možno ťa prekvapím, ja som za študentských čias robil na bare na diskotéke a mali sme tam práve vyhadzovačov, ale jeden z nich bol majster Česka v boxe, zdravím Pavla Dostála. Aha. Poznáš ho? Nie, nepoznám. 200 zápasov má. 270 tuším vyhral. Takíto ľudia plus tam boli policajti aj zo zásahovky a tak, no oni práve hovorili, že oni mali sme tam zvlášť jedného, volal sa Pepa. On bol taký dosť veľký a hovoril, že príhodu, že spacifikoval aj gorily Leoša Mareša, keď si do ňoho proste dovolovali, ale pointa bola v tom, že oni títo chlapi, čo boli policajti a tak, že oni nemohli ani byť nejakým spôsobom vyšetrovaní, pretože by išli automaticky, ako keby by nemohli pracovať. Áno. Vieš, dokým proste beží to vyšetrovanie. Áno, áno. Čiže oni sa ako keby sa snažili tomu konfliktu vyhýbať za každú cenu, lebo vieš, ty si bol zápasník a tak ďalej, ty by si, ale oni by reálne to, čo ich živilo, robiť áno, nemohli. Rozumiem, no. Takže bolo takých milión situácií a vždycky sme sa snažili vyhnúť tým konfliktom, vieš. A niekedy sa to proste nedalo, vieš. Takže... A ty si sa nebal nejakého takého tohto policajného vyšetrovania a tak, lebo vieš, tam môže v sekunde niečo sa stať, nahodí sa ti nejaká automatika bojová, hej, že dostaneš niekde zle. A naozaj môžeš tomu človeku ublížiť a potom z toho môžeš mať reálny problém. Hovorím, my sme boli tak, že všetci sme tam trénovali niečo skoro. Boli tam aj takí veľkí, čo dvíhali činky, ale my sme v tom momente, keď si v tom adrenalíne a už niekto na teba zaútočí, tak vtedy nerozmýšľa, že čo bude.
A vždy sme sa to snažili tak riešiť, aby neboli nejaké ťažké ublíženia. A niekedy, ako ty hovoríš, nevieš ovplyvniť a stane sa. Ale nebal som sa to, lebo vrajem, robil som tú robotu, vedel som, že tam je ten risk a že proste všetko sa musí vyriešiť, vieš. Ja som bol 100% istý, že som nikdy nebol na vine, vieš. Robil som si svoju robotu a hovorím, chodil, my sme mali veľkú diskotéku, 1500 ľudí v stredu, piatok, sobotu a vždycky sa našiel ten nejaký, čo musí robiť niečo, frajeriny a tak. A vrajem, vždycky tam boli kamery, vždycky sa videlo, kto ako začal konflikt, čiže nikomu sme neskákali po hlava a tak ďalej, všetko sme sa snažili riešiť v rámci možnosti, aby to bolo čo najmenej ublíženie. Hej. Jasné, ale vtedy si bol sám, teraz musíš už živiť rodinu. No jasné. Je z teba teraz menší bitkár? Tak hovorím, že samozrejme to je teraz pre mňa najprednejšia a najväčšia priorita rodina a už nerobím ani tú robotu, ani by som už nerobil, lebo už vtedy som bol mladý, bol som sám, hej, dobre, odpíkal by som si svoje, čo by som musel alebo čo by sa stalo. A pre mňa bol zaujímavý ma iba ten šport a toto odrobí rýchlo, zarobiť, aby som si poplatil veci a zase ten šport, čiže iné ma nič nezaujímalo, ani tie konflikty vôbec, iba aby som mohol kľude trénovať. A teraz už je to iné, samozrejme, a teraz akože som menší bitkár, vieš, keď niekto príde a zaotočí na moju ženu alebo na môjho syna, tak ešte budem horší bitkár, ako som bol na diskotéke, hej. Ale tak, že pôjdem po ulici a niekto na mňa bude zle pozerať, tak určite sa nebudem s ním byť ani ho konfrontovať, nič. Čiže ja som stále taký istý, aký som bol normálny a vrajím to, že som fighter, alebo teraz ako, že akože možno známejší fighter na Slovensku, čo mne to tak nepríde a všade mi to tak hovoria, tak to neznamená, že teraz budem chodiť so sklopenými ušami a budem si nehávať od druhých nejaké útoky alebo neviem čo, vieš. Pomáha to, že tvoja partnerka Lucia je tiež bývalá thai boxerka, že chápe tieto veci, možno ste taký pár ako Tadlane Kochlíková? Áno, akože ona je taká, že dosť ma aj v tom zmenila, lebo ja keď som začal s ňou chodiť, tak som bol ešte skôr taký nervóznejší, agresívnejší. V tom slova zmysle, že napríklad ideme niekde a niekto začne na mňa trúbiť a hneď sa vytočím, hneď by som išiel za ním, že čo trúbi na mňa a tak. A to bolo aj z toho obdobia, vieš, robil som nočné, si zober, že ja som robil 10-20 štvorák vo výjazde, to je 240 hodín mesačne, nespíš v noci a ešte 7-8 diskoték, to je 8x9 hodín, čiže zhruba cca rátaj 300 hodín som robil, akože nemal som toľko robiť, ale vždy som si chcel nadrobiť, lebo som potreboval vlastne veci zaplatiť a zober si, že 15-16 dní z mesiaca nespíš v noci a každý deň dvojfázové tréningy, takže aký môže byť, len nevyspatý, nervózny, furt nasratý z roboty a tak ďalej, hej. Takže to vplývalo na mňa dosť, aj tá životospráva, že v robote v nočnej 5-6 energetiakov každý deň a tak ďalej, takže z toho som bol taký a keď som začal s ňou ešte som bol taký a potom postupom času som sa tak ako keby viac uvedomoval a ukludnil a to je chvála Bohu, lebo tak to je iba výhodné pre mňa, hej. Jasné. Čo sa týka ešte vlastne toho, ako ťa poznajú ľudia, toho bitkára, hej, Jevický zápas, ktorý je jeden z najkrajších vlastne v oktagone. Ja by som možno čakal naozaj od boxera, od skúseného, od úspešného boxera, že naozaj pôjde tak takticky, hej, že ten box je taký šachový. Áno. Tak tých boxerských zápasov si nebol taký bitkár, či aj tam si to bol schopný pustiť? Bol si taký Deontay Wilder štýl? Áno, tak mi hovoril aj tréner, ktorý ma trénoval prvý, môj boxerský tréner bol Lukáš Filka z Lučenca, akože Jožko Andrášik a Aďo Filip, oni taký traja rozbiehali boxerský klub a týmto ja aj pozdravujem a hovorím, že on ma tak prirovnával, že ten môžete, že čistý Deontay Wilder, hej. Však on dáva normálne také údery niekedy, že on normálne takto ti dá, také, akože to ani nie je. Keď tráfal ľudí, tak proste padali. Ja som mal aj boxe také zápasy, hej, ako neboli zase také, že ako s Jevickým, ale boli všetko, že v prvom kole som tráfal a padali, hej. Čiže ono to zase bolo také, že moja taktika bola úplne iná pred zápasom, že budem si ho držať, že budem čakať na jeho klasické to, že vyletí s hákom, on vždycky vylietá s ľavým alebo s pravým hákom a cez ten stred iba stopnem, že direkt tam mi zadno alebo predno. No ale ako náhle vyletel, ja som sa tiež obláznil a začali sme sa byť hlava nehlava. Čiže že technicky nula bodov ten zápas, ale vystrelil tak, ako vystrelil a len každý zápas iný a len to sa nedalo ovplyvniť. Už keď som sa dostal do toho, už to je taký mod, že automatika, že autopilot a ideš. Jasné. Aký máš vlastne cieľ v MMA? Máš nejaký cieľ ako športovec? Tak cieľ, akože podstata je pre mňa robiť dobré zápasy divákom atraktívne
A podstata je ešte pre mňa, že dostať sa čo najďalej. Môj sen je akože to UFC. To je najvyššia liga, už keď si UFC, tak už si niečo dokázal. A ešte také, že chcel by som proste z toho samozrejme uživiť všetkých. Čisto len z toho. A ďalšia vec ešte taká, že vrátiť možno nejakým spôsobom tým ľuďom, ktorí mne pomohli v tej mojej ceste, hej. Takže je to strašne náročný sen, aj ťažký, ale ja si za tým pôjdem proste, ale a chcel by som to platiť tým ľuďom, ktorí mi pomáhali už od začiatku úplne. Ja si pamätám prvého človeka, keď som mal 14 rokov, čo mi dal prvý proteín, vieš. Teraz mám 26, čiže ubehlo 12 rokov, ja si každého jedného človeka pamätám, čo mi pomohol, chcel mi pomôcť, alebo akýmkoľvek spôsobom, čiže ja som taký, že zabudnem. Chceš mať so všetkými vyrovnané účty, ako sa dajme tomu, hej. Ja som napríklad taký, že Lucia mi povie, že odlož alebo odnes toto tam a nezabudni si to vyzdvihnúť, ja sekunde zabudnem. Ale toto mám úplne ako databáze, že presne viem, 14 rokov, keď som mal 15, ktorý mesiac, kto mi čo, ako kedy pomohol, dal. A to si pamätám do konca života, si budem pamätať, lebo to sú také veci pre mňa, že cítim tak, že voči nim také, že by som im to chcel oplatiť, vieš. A aspoň keď to nepôjde tak, tak aspoň tými výkonami, no. Jasné, vieš, ale tak ty to teoreticky nemusíš oplatiť tým istým ľuďom, ty to môžeš oplatiť nejakým iným. Poviem príklad nejakému malému decku, môžeš dať ten proteín, môžeš mu dať ano. Nejaké rukavice, vieš, že môže sa to ako keby posúvať, tá dobrá vôľa. Akože to robím aj teraz, vieš, že mám napríklad, že mal som nejaké veci, alebo doplnky výživy rozdal som, alebo mal som také, že proste nie som oné, že podnikateľ ani nejaký bohatý človek a tak, ale podporil som športovcov, že som im pomohol nejako finančne a tak menšími čiastkami a proste to cítim, že to musím, že to tak ja, že to musím robiť proste, lebo ja som bol v takom istom období, v takých istých časoch a pomohlo mi to, tak viem aké to je pre tých druhých mladých chalanov, vieš. Jasné, to každý mladý športovec toto pozná. Každopádne ty hovoríš, že nie si bohatý človek, ale nie je to dneska tak, že MMA bojovníci a hlavne tie hlavné hviezdy tých organizácií, ktorou si určite aj ty, že proste majú celkom pekný život a tých sponzorov a veľa followerov a môžu mať spolupráce a tak, že sa vám ako žije dobre? Akože nie, že by sa mi žilo zle alebo niečo, ale zase aj tie výplaty v tých organizáciách závisia aj od tých zápasov, aj od dĺžky pôsobenia v tej organizácii. Ja tam nie som tak dlho. A nemôžem sa porovnať napríklad s takým Pirátom alebo Zatylom, ktorí už tam majú skoro po 10 zápasov, hej. Čiže oni určite majú oveľa lepšie ako ja. A čo sa aj týka toho sponzoringu, vieš, všetkého podľa mňa aj veľa škodí, že veľa ľudí zoberie všetky spolupráce a potom je to podľa mňa viac na škodu ako na... Prečo? Ako prínos. Tak lebo, ale závisí kto to ako bere, vieš, napríklad niekto má dvoch, troch sponzorov a má z toho viac ako čo má niekto 15 sponzorov, vieš. A potom aj tí ľudia to tak vnímajú inak, že aha, tento prezentuje všetko a tak ďalej. Ale hovorím, že to je každá osobná vec, ako kto chce svoj akože ten Instagram prezentovať, hej. Ja som skôr taký, že radšej menej, aby som mal, ale tak poriadne, že vyskúšam si to a stojím si za tým. Čiže tie produkty, ktoré ty u teba sa nájdú, ja tak tie používaš a... Používam reálne 24/7, ale ja nemám nejaké produkty, mám možno jednu firmu, od ktorej používam produkty a ktoré naozaj používam a tie ostatné, čo používam, si kúpim, vieš. Jasné. No a musí človek, lebo vieš, keď sa bavíme o tých mladých športovcoch, veľa deciek, chalanov, možno aj dievčat k tebe vzhliada. Asi povedia, že kto nemá proteín, ten není zápasník, hej, že keď vidia Carlosa, jak tam má to chemické laboratórium doma, proste zlúčením celú Mendelovú tabulku, tak je to naozaj o tom, že mal by človek používať ako keby takto tie doplnky, alebo stačí proste kvalitná strava, to, čo ti mama navarí a máš byť za to vďačný a skôr makať iným spôsobom. Tak každého potešia tieto doplnky, vieš, už je to podľa mňa tak... neviem, ako by som to povedal, že už je to akoby, samozrejme, že tie doplnky musia byť v tom. Samozrejme, že to nie je teraz, že to za teba otrenuje a spraví to za teba výkon, určite to nejak pomáha. Ja si pamätám tiež, keď som cvičil alebo trénoval, odjak živa, ako som trénoval, že tie doplnky, akože som sa z nich tešil, že? Taký darček, hej, darček pre športovca. Veril som tomu, že mi to pomáha a určite to aj pomáha, samozrejme. Ale aj tak ten základ je vždycky tá dobrá strava, kvalitná, je to, na to nie je nič. Že keď budeš jesť každý deň čokoládu a rožok a nutelu, tak
budeš brať popri tom doplnky, tak ti to nič nepomôže a budeš mať napríklad iba aký ako ja som. No a čo je to vlastne tá kvalitná strava v tvojom tak ponímaní? Čo by sme sa mali vyvarovať? Pestrá strava, hej, že ja som práve, že nie je na tieto veci, že kvalitná strava, to skôr ľudská. Ono tak taký, môže sa o teba starať. Život, zdravý životný štýl a hlavne ten healthy food, že sa zdravo stravuje a ja naopak úplne, vieš. Ja mám rád proste sladké, ja každý deň jem sladké, ja zjem kilovú nutelu za 3 dni, vieš. Potom už keď príde zápas, tak musím sa trošku už uvedomiť, aj keď to je pre mňa ťažké, vieš, to je podľa mňa ako droga, že keď niekto na heroíne a nemá dávku, tak je taký nervózny a ťažko mu je. A ja takisto už keď začnem, že 2-3 týždne, mesiac do zápasu sa stráva dobre, už zrazu začnem byť nervózny, že tak sa pozerám na tú čokoládu, nutelu, dal by som si a proste to nemôžem, vieš, a trvá to týždeň, kým sa dám dokopy z toho, vieš. Takže ja som na toto oné chorý a sa aj hádam veľakrát, tak akože hádame, že nie je už také zlé veci a nie je to dobre na zdravie. To aj mne hovorí frajerka. Takže a tak to podľa mňa, ale raz tým prestanem určite. Už ale koľko, tak, vážiš, koľko vážiš ty a koľko vážim ja, koľko vážiš teraz? Tak teraz vážim akurát, lebo ja som začal chudnúť na zápas, začal som držať tú stravu trošku viac, tak mám 94, aj pol, 94. Ja som mal dneska 92, ale no, tak si zase o 2 cm vyšší. No, takže to je ako... Máš právo, takže sme na tom zhruba rovnako, ale mám pocit, že asi ty máš vyššie svalov a ja vyššie tuku. Mal som 100 kg pred 3 týždňami, vieš. A to ti, takéto niečo ti vyhovuje, že byť taký akože veľký a tak je to niečo? Lebo niektorí chlapci to vyložene majú radi, že proste... Ale ja to podľa mňa nesom veľký, vieš, aspoň ja keď sa vidím, tak mi ja si príjem ako normálna, taká normálna postava. Športová, ako nejaký futbalisti, basketbalisti, alebo ako každý športovec, že nie som nejaký podľa mňa veľký a vyhovuje mi to. Akože taká normálna váha, nerobím to preto, že teraz že cvičím, aby som mal svaly, vieš. Jasné, keď by ti neboli vidno tetovania na tých dverách, tak niekto si myslíš, že si na teba aj dovolil kvázi, lebo si nebol, ja neviem, 1,90 m a tak, že si pôsobil nie tak úplne silne? To bolo akože pravidelne som mal tie problémy. Nie ani, že tetovania, zime som stál v bombere a v mikine a väčšinou ja som tam bol akože s tie SBS-karov najmenší, potom už pozdejšie tí mladí, čo prišli, boli trošku menšie odo mňa a to bolo väčšinou, že a keď už prišli robiť frajeriny, tak si vybereme toho najmenšieho, vieš. A veľakrát sa popálili, no. A ešte iba SBS-kari vždy hovorí, že vybrali ste si najhoršie, oni, že no, jasné a tak. Blíži sa vianočný čas. Aké budete mať darčeky? Je niečo, čo si praješ? Niečo, čo si praje partnerka? My sme fyzicky, ja viem, že máte dieťa, to je asi najväčší darček, áno, ale... Áno, áno. Teraz budeme mať prvýkrát Vianoce vlastne spolu, aj s malým, čo je super, aj s malou. A čo si vieš... Čo si... Ja som už taký na tieto darčeky a na narodeniny. Ani som si nikdy... Aj dve hodiny nemáš? Akože to, že nemám na sebe, neznamená, že nemám. Á, dobre, dobre. Ja neukazujem vôbec svoje na Instagrame to, čo ja mám, hej, doma, alebo že či mám auto, či mám 3, alebo či mám nejaký majetok. Zlaté tehličky v trezore. To mňa v živote nikto na Instagrame nevidel, hej. Ani sa taký neprezentujem, čiže ja radšej som takto, ako som. Vieš, potrhané rifle. Jasne. Starka mi hneď povie, že prídi synáčik môj, zašijem ti. Vieš, nejaký si vychudnutý poca na papani povie, vieš. Takže, daj ťa do porádku. Takže my sme tak, že povieme si, kto by čo akože potreboval tak a nie je to teraz oné, že by som mal niečo vysnívané na Vianoce pod stromček vôbec. Ako keď som býval v Srbsku, sme pod stromček ani darčeky nedávali. To je tam nie je taká tradícia? Tradícia bola tam taká, že išlo sa s maminou, že po domoch, po susedoch, akože po tých rodinných známych, tam sa akože pod okno zaspievalo jedno z druhým a dostal si taký sáčok s ovocím čokoládu a to bolo akože pre nás úplná radosť, vieš. A to už keď som prišiel sem, tak už to boli, že darčeky, všetko. Ako každý musí mesiac pred tým nakupovať. Ako v amerických filmoch, presne, vieš. Čiže mne to takéto veci vôbec nepália. Ty si hovoril, že ty by si najradšej žil niekde na samote u lesa. Takže na jednu stranu trénuješ alebo budeš chodiť trénovať v Chorvátsku, to je taká tá balkánska natúra. Ja som inak býval, keď som bol vo Viedni najraz, sme s Bosniakom. Áno, tam je strašne veľa Balkánov. Tak tí, keď ma pozvali na ich oslavu, tak to bolo niečo no, teda. No to zážitok, všetko tam, ten život. Ne? Jasné, ale ty si práve tá opačná povaha, že skôr možno na severe by si sa uchytil. No tak... Tričko na to máš, dáme ti sekeru. Taký kľud, sekeru mám, avte, takže netreba. Mám aj hrubú bundu, aj čižmy do lesa, takže mám všetko pripravené. Keby náhodou bolo treba, že zasnežia rúcať stromy. Ja, alebo ja som myslel, že na niečo iné. Nie, nie. Vlasťo,
Každý na záver u nás má možnosť niečo odkázať našim divákom. Nech sa ti páči. Tak pozdravujem všetkých divákov, ktorí podporujú takéto veci a poviem to za teba, že dajte odber, like, zdieľajte a ďakujem za pozornosť. Drž sa. Som sa mnou aj spodil, ty kokos. No vidíš, nie je to ľahké. Nie, no, je to tak. Každý máme ťažkú robotu. Tak. Čaute.